budovanie vzťahov so zamestnancami. Je podľa teba dôležitejšia rola HR-istu alebo na druhej strane tá rola toho priameho nadriadeného toho tímu? Na toto sa nedá asi odpovedť úplne jednoznačne, mala by to byť taká vhodná kombinácia, nakoľko keď dneska všetky firmy hovoria o tom, že HR je veľmi challengeovaná divízia, nedostatok ľudí, je podľa mňa chybou, ale sa ako keby zastaviť len v tejto problematike, že tej kvantity toho personálu, lebo sa potom častokrát zabúda na to, že čo sa deje vlastne vo vnútri. No a tak ako by mali by byť všetci manažeri rekrutérmi dneska vo firmách, tak by mali byť práve tí ľudia, ktorí sa zaujímajú o tie vzťahy, na ktorým ich záleží a považujú to za prvoradé. Hej. Lebo tie tvrdé veci sa dajú naučiť, to je vec praxe, ale potom je extrémne dôležité, aby práve tí líniovi manažeri pristupovali k tomu tak, že sa o tých ľudí zaujímajú a denne môžu ten záujem aplikovať do praxe HR a jeho rola je práve spočíva v tom, že vieme v tom pomôcť, vieme to odkonzultovať, vieme na to dohliadnúť, vieme to možno z časti naučiť, ale HR nemôže byť všade každý deň. Vy tých ľudí nejakým spôsobom rozvíjate, tých líniových manažerov, to znamená z tej stránky, nechcem povedať, že soft skillovej, ale z tej stránky líderstva, ako sa o nich vlastne staráte, alebo čo im poskytujete? Samozrejme, že záleží to na nejakej danej konkrétnej pozícii, aké má nejakým spôsobom potreby, alebo o čom tá pozícia je. Máme vlastnú jednu za akadémiu, kolegovia si prešli pred nejakým časom jedným veľkým ročným školením. Máme na to rôznych externých spolupracovníkov, takže áno, toto je niečo, čo si dovolím povedať, že v gastronomii je trošku tabu. Častokrát, že sa to nerobí akoby úplne že pravidelne, ale nesmie sa na to zabúdať. Ale či už je to téma komunikačných zručností, vedenia tímov, projektového manažmentu, čokoľvek, tak toto je niečo, lebo je to gastronómia, je to živočíšny biznis, ale tá rola toho manažera je stále o manažerských zručnostiach, takže na toto netreba zabúdať.